každého čaká neľahká skúška. Zlo bude mať veľkú prevahu. Povediem vás. Aby po boku princa Kaspiana našli 7 stratených mečov. Aslan ich Narni daroval, aby ju chránili. Budeš môj král. Veríš, že naozaj existuje? Kto nemá vieru, nemá vlastne nič. Narnia, dobrodružstva, lode, ranný pútnik. V sobotu o 17:20 na Jojke.